Veľkým strašiakom dnešnej uponáhľanej doby sú cievna mozgová príhoda a infarkt myokardu. Ich následky môžu dramaticky znížiť kvalitu ľudského života. Šírenie osvety v tejto oblasti je mimoriadne dôležité a záslužné. Treba zvýšiť povedomie aj u tých najmenších detí, ktoré často trávia svoj voľný čas so svojimi starými rodičmi, aby dokázali rozpoznať príznaky a včas vedeli zareagovať, privolať rýchlu pomoc 112. Kampaň Fast Heroes združuje na svete už 350 000 detí v misii záchrany svojich starých rodičov. Aj na slovenských školách máme vzdelávacie aktivity aj pre deti, ba aj pre celé rodiny. Som hrdá, že môžem podporiť iniciatívu Fast Heroes. Pridajte sa aj vy, zachráňme ľudské životy.